Прошло 48 минут от стены. Прочи за меня искочу. А вот я со своей боями скочит. А забить тебя. Тим же видит. Чига, уж мав нечо на PUBG нахрана, не? Sounds like the lost are mobilizing their troops. A wrecked bike is no good to us people. Stay out in front of them. Occupied. So call back later. Ja, Ježiš mňa zabil to auto, ty si vystrelil a on sa splašil a mňa... No aj proste, lebo som umrel a som myslel, že si to resetne. Dve, dole. Dostal si za vyučenou na konci, som ho zrazil dvakrát. No proste, haha, on sa spal. Ojojoj. Žiješ? Ojojoj. Zas ide vlak, ale preskúšam. Chalám, pozri, kde som. To sa tam tiež raz asi to dám. Ja Grampo som tam stál. Si videl? Že s takými ako ja sa nechcú zádzať. Myslíš? No ne, nie. No neviem, prečo som vzal 6x helikopterov a 6x... Najezne to práve padlo, chalani. To si robíš, srandu. To si fakt robíš. Okay, že... A mi to nepadlo už 5 dní, alebo koľko.